Ako máš poistenú svoju strechu nad hlavou? Ak máš poistený byt alebo dom, určite si daj skontrolovať svoju zmluvu. V minulosti rástli ceny nehnuteľností medziročne približne o 20%. Príklad. V roku 2020 si kupoval byt v rozlohe 60 m2. Priemerná cena metra štvorcového na Slovensku bola 1671 eur. Byt si teda kupoval za 100 260 eur. Vieš, aká je priemerná cena metra štvorcového dnes? 2556 eur. Cena rovnakého bytu je teda 153 360 eur. Rozdiel 53 100 eur. O túto sumu je tvoja nehnuteľnosť s najväčšou pravdepodobnosťou podpoistená. Vyplň formulár v popise profilu a my ti spravíme bezplatný audit na tvoju zmluvu. Vytvoríme pre teba ponuky na mieru a v prípade zmeny pripravíme všetky podklady.